Univerzita Komenského v Bratislave nemá klasickú kamennú univerzitnú knižnicu, ale každá z jej 13 fakult má svoju vlastnú fakultnú knižnicu. Spoluprácu fakultných knižníc zabezpečuje akademická knižnica, ktorá je metodickým a koordinačným pracoviskom. Ústredná knižnica Filozofickej fakulty, jednou z najväčších knižníc na Univerzite Komenského, má okolo 400 000 zväzkov. Patria k nám aj čiastkové knižnice, ktorých je okolo 30 na fakulte. Treba spomenúť také najväčšie slovanský seminár, historický seminár, ktoré vznikli vlastne z tých pôvodných seminárov ešte zo začiatku, ako sa začala budovať fakulta. Naša knižnica vo svojich útrobách skrýva Európske dokumentačné centrum. Sme na Slovensku jedno z 5 centier, ktoré využíva tieto služby. Naši čitatelia, nielen študenti, ale aj široká laická verejnosť u nás nájde dokumenty európskeho charakteru. Vznik fakultnej knižnice je spätý so založením Lekárskej fakulty v roku 1919. Profesorský zbor rozhodol o zriadení knižnice na prízemí Aspremontovho paláca. K prioritným činnostiam knižnice patrí spracovanie publikačnej činnosti zamestnancov fakulty a zabezpečenie prístupu k elektronickým informačným zdrojom. K 100. výročiu fakulty akademická knižnica spracovala online historickú zbierku učebníc a monografií pedagógov Lekárskej fakulty. Všetky odbory, ktoré sa na prírodovedeckej fakulte študujú, úzko spolu súvisia a preto aj knihy sú niekedy zamerané tak všeobecne, že je problém zaradiť ich do konkrétneho fondu, pretože vlastne by mali patriť do všetkých. Rozdelenie literatúry do niekoľkých fondov prináša aj výhodu pre čitateľov, pretože keď prídu do knižnice, dostanú knihu hneď, máme väčšinou voľný prístup k literatúre a nemusia si dávať žiadanku a čakať, až kniha príde zo skladu. Vďaka podpore informačného vzdelávania sa zlepšila vzájomná komunikácia medzi nami a používateľmi. Nemusíme už riešiť rôzne bizarné požiadavky typu čo máte na bolesť, na čo sme zvykli ponúknuť tabletky proti bolesti, pričom sme až neskôr zistili, že išlo tému seminárky a študentka očakávala zoznam zdrojov s touto témou. Alebo tzv. Farebné požiadavky, kedy namiesto autora alebo názvu knihy sa študenti dožadovali zelenej chémie, sivej gnózy a podobne. Tak vtedy súčasná vedúca a prvá vedúca knižnice pani Figušová dostali to zrkadlo ako dar. Je to kvázi ako keby majetok knihovníkov a knižnice. A teda má takú putovnú cestu s nami a verím teda, že to zrkadlo tu navždy zostane, pokým bude knižnica Fotovaša knižnicou. Ďalšou takou zaujímavosťou našej knižnice sú veľmi pekné výhľady. To je ako vtipne hovorím kolegyňam, že 100 € platu navyše. Naša knižnica disponuje knižničným fondom z oblasti telesnej výchovy a športu a k dnešnému dňu máme okolo 47 000 knižničných jednotiek. U nás má študent priamy kontakt s knihou, keďže máme voľný výber. Keď sa študenti pripravujú na zápočty, na skúšky, okrem toho, že je tu dostatočný priestor na túto prípravu, majú aj dostatočný výber literatúry, aby sa vlastne k tým skúškam a k zápočtom pripravili. Knižničný fond zahŕňa odbornú literatúru z oblasti biblických vied, dogmatickej, systematickej teológie, morálnej a pastorálnej teológie, cirkevného práva, cirkevných dejín, liturgiky a katechetiky. Knižnica sa môže píšiť krásnymi priestormi v zrekonštruovanej budove zo 14. storočia a freskami zo 17. storočia na fasáde budovy. Nachádza sa v tichu pešej zóny na najstaršej ulici Bratislavy na Kapitolskej. Knižnica disponuje aj historickým fondom, ktorého azda najvýznamnejšou súčasťou sú aj spisy Filipa Melanchtona z polovice 16. storočia. Povšimnutia hodnou je aj početná zbierka kníh Biblie, do ktorej patrí aj preklad z afrického jazyka Zulu. Študenti počas štúdia však využívajú grécky a hebrejský podklad. Akademickú knižnicu EBFUK môžeme vďaka jej vybaveniu považovať za jednu z najmodernejších na Slovensku. Samozrejme, ako fakulta manažmentu, tie nosné predmety, študijný program
management, marketing, medzinárodný manažment sa tu učí, finančný manažment, podnikanie, hej, malé, stredné podnikanie, rodinné podnikanie, tak k tomu máme príslušnú literatúru v hojnom počte. A mňa osobne veľmi teší a myslím si, že moje kolegyne, keď prídu študenti a pochvália sa, že sa im podarila úspešne napísať seminárna práca, a ja obrovskú radosť mám, keď prídu a poďakujú sa nám, že bakalárku odovzdali, obhájili to, diplomovku odovzdali, obhájili alebo dizertačnú prácu